vážené dámy, vážení páni, vážení hostia, liapsovní. Otváram slávnostné zhromaždenie, na ktorom sa uskutoční promócia absolventov Univerzity 3. Dovolte, aby som v úvode predstavil a privítal jeho honorabilitu profesora doktora inžiniera Jaroslava Šálku, prorektora pre vedecko-výskumnú činnosť. Jeho honorabilitu doktora Andreja Jankeka, filozofie doktor, prorektora pre pedagogickú činnosť. Ďalej vítam všetkých gestorov všetkých odborov. Osobitne srdečne vítam príbuzných dnes promovaných absolventov Univerzity 3. veku, ich známych a priateľov, ako aj členov z Volenského speváckého zboru.
zástupcu probovaných absolventov Univerzity 3. veku o zložení slávnostného sľubu. Prosím prítomne, aby Bože sľub dostali. Mene všetkých absolventov sľubujem na svoju česť a svedomie, že vedomí si poslania vzdelania a vedy pre spoločnosť budeme sa stále usilovať o spoločenský pokrok a šťastnú budúcnosť ľudstva. Že svoje vedomosti a svoju činnosť zameriame v prospech všetkých ľudí. Sľubujeme, že vždy uchováme vo vďačnej pamäti Univerzitu 3. veku a Technickú univerzitu vo Zvolene, na ktoré osvedčenie získame.
Mikulovi za prednesenie slavnostného sľubu a zvolenskému spevackému zboru za krásny umelecký prejav. Milí absolventi Univerzity 3. veku, ukončili ste úspešné štúdium a teraz zakončíte toto obdobie vo vašom živote promóciou. Budem vás jednotlivo vyhlasovať, odovzdám každému z vás osvedčenie o ukončení spečatou Technickej univerzity vo Zvolene. Prosím, aby ste si prevzali osvedčenie. Pani Olga Ivanková.
pani Terézia Hercová. Ďakujem.
Ďakujem Jovanu Rabete, korektorovi pre pedagogickú prácu, za odozdanie osvedčení a prosím Jovanu Rabetu, profesora doktora inžiniera Jaroslava Šalku, korektora Technickej univerzity pre vedeckú výskumnú činnosť o slávnostnom prednáku. Vážení absolventi univerzity 3. veku. V našom živote sú čoraz vzácnejšie chvíle sviatočné a slávnostné. Dnešný deň pre nás všetkých taký určite je. Verím, že aj s odstupom času vo vás zanechá pekné spomienky, z ktorých budete čerpať energiu a povzbudenie v ďalších životných situáciách a rozhodnutiach. Som rád, že vám môže v mene vedenia našej univerzity i vo svojom mene srdečne a úprimne zablahoželať k ukončeniu štúdia na Univerzite 3. veku. Vážené dámy, vážení páni, moderný, unáhlený životný štýl, vysoký stupeň technizácie a digitalizácie všetkých sfér nášho života, vplyv zmien životného prostredia, ale aj zníženie podielu fyzickej práce a fyzických aktivít prinášajú do sebou zvýšené nároky na psychiku človeka a ovplyvňujú jeho duševnú kondíciu. Jednou z možností adaptácie na zvyšujúcu sa duševnú záťaž ľudského organizmu sú aj vzdelávacie aktivity univerzity 3. veku, ktoré naplňajú potrebu aktívneho života až do vysokého veku. Poznatky získané štúdium pomáhajú ľuďom zrelom veku orientovať sa v najnovších výdobytkoch našej súčasnosti, riešiť existenčné otázky, nachádzať novú filozofiu života, zvyšujú ich sociálnu aktivitu a aktívnym prístupom k životu pomáhajú predchádzať predčasnému starnutiu duše. Vážené absolventky, vážené absolventky, túžba po rozšírení poznania múdrosti vás doviedla k rozhodnutiu, že ste pred 2 rokmi plní nadšenia a očakávania začali študovať. Po dlhšej či kratšej predstávke ste znova sadli do školských lavíc, aby ste sa stali študentmi, spolužiakmi a snáď dobrými priateľmi. Sadali ste si poznámkam z prednášok vašich učiteľov, uskriptám, učebniciam a pripravovali ste sa trpezlivo a zodpovedne na skúšky. Obdivujeme vás, vašu chuť a odhodlanie, vzdelávať sa a zdokonalovať sa. Aj keď to nebolo pre vás niekedy ľahké, vďaka svojej úžernatosti ste úspešne završili štúdiu a dnes ste prevzali diplomy o absolvovaní štúdiu. Zaradili ste sa tak medzi 1486 absolventov, ktorí ukončili štúdium na Univerzite 3. veku za 24 rokov neexistencie na našej univerzite. Oficiálne dnes skončíte štúdium, ale predpokladám, že ešte dlho budú vo vás rezonovať spomienky na chvíle, ktoré ste spolu strávili na našej alma mater, ale určite aj vy. Verím, že Univerzita 3. veku naplnila vaše predstavy a očakávania, plnou formou sprístupnila nové poznatky a zručnosti, ktoré budete môcť využiť v každodennom živote. Všetci si uvedomujeme, že v našej ére vedomostnej spoločnosti 21. storočia je škola celoživotným sprievodcom človeka a celoživotné vzdelávanie je nevyhnutnosťou. Dovoľte mi vysloviť presvedčenie, že vedomosti a skúsenosti, ktoré ste počas štúdia na Univerzite 3. veku získali, budú pre vás zdrojom životnej sily, prispejú k zvyšovaniu vášho sebavedomia, upevňovaniu pocitu istoty a udržiavaniu si pozitívnych emócií vo vzťahu k sebe i okolí. Vážení absolventi Univerzity 3. veku, želám vám pevné zdravie a pohodu ďalších rokov života. Vaša túžba po vzdelaní nech sa stane príkladom pre vaše okolie a chvíle strávame na akademickej pôde Technickej univerzity vo Zvolene nech navždy dostanú vaši spomienka. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem, Jozef Rabete, rektorovi pre vedeckú výskumnú činnosť.
príhovor, prosím zástupcu prvomaných absolventov univerzity 3. veku, aby prehovoril v ich mene. Vaša honorabilita, vaša spektabilita, vážený pedagogické auditorium, vážení hostia, milí spoložiačky, dámy a páni, priatelia Univerzity 3. veku vo Zvore. Ďakujem za možnosť vystúpiť s krátkym príhovorom, nemeckou, stať na tomto mieste a zastupovať tých absolventov rozličných dvojročných študijných odborov, ktorí dnes boli promovaní. Mnohí z nás si týmto štúdiom splnili svoje sny z mladosti. Mnohí si chceli rozšíriť vedomosti o dvore, kto teraz neznám. Mnohí z nás túžili poznať iných ľudí, navštevovať školu a tiež zahnať samotu a možno potvrdiť, že všetci z nás počas štúdia aj pekne pomladli a našli si nových priateľov. Prednášajúci boli väčšinou od našich študentov mladší ľudia, ktorí nám pristúpali s veľkým pochopením a s veľkou toleranciou nám odovzdávali svoje vedomosti a zručnosti, ktoré sme si s pokorou prijímali, s vedomím, že ešte nie sme na tom tak zle, keď sme schopní pochopiť a naučiť sa to, čo sme si vybrali ako študijný odbor. Je úžasné sledovať poznanie, že ešte máme čo ponúknuť sami sebe, že ešte máme na čom pracovať a robíme to, čo nás naplňa a nie unavuje. Na Univerzite 3. veku som za roky 2020-2019 stretla veľa vzácných, múdrych ľudí. Nechcem všetkých menovať, aby som na niekoho nezabudla a to by ma veľmi mrzelo. Všetci títo boli múdri šírkom znalosti a vedomosti, ale predovšetkým hĺbkou ľudskosti, ktorou boli naplnení. Na záver dovolte sa mi ešte raz poďakovať vážení pedagógovia a predstavitelia akademickej obce. Vďaka vám, milí spolužiaci a spolužiačky, tu na univerzite sme našli nový spôsob sebarealizácie. Veľké ďakujem pani pracovníkov Centra pre ďalšie vzdelávanie na čele s pánom inžinierom Erikom Sereckým a pani inžinierkou Danou Štimelovou. Môžem smelo povedať, že organizačná stránka na Univerzite 3. veku vo Zvolene je na vysokej úrovni. Úplne na záver, s vašim dovolením, slovami múdrych ľudí, veľmi krátky je nespokojný život tých, ktorí zapomínajú na minulosť a nedbajú na prítomnosť a boja sa budúcnosti. Seleka. Ďakujem pani Lutovskej za prihovor. Vážené slávnostné zhromaždenie, týmto považujem slávnostný akt promócie za skončený. Prajem všetkým promovaným absolventom veľa šťastia, pevné zdravie a životný optimizmus do ďalších rokov.